Čau. Čau. Chcel si so mnou hovoriť. Terminátor. V ľudskej koži osobne, čo? Marek, je to súrne, lebo mám operáciu, som tu len naskok. Jasné, nechcem ťa zdržovať. Chcel som sa len spýtať, že... Ako to celé zvládaš? No, mať tehotnú na krku. Šéfovať ako primár dvom oddeleniam súčasne. Prežiť leteckú a epidemiologickú katastrofu. Ešte tomu všetkému aj operovať. No, čo dodať? Som, kto som. A veď práve, presne. A pretože ja viem, kto si, tak chcem ti dať návrh. No, chcem ti dať ponuku, ktorá sa neodmieta. No? Totiž, koľko sa poznáme? Marek, dlho. Veď práve, Filip, počkaj. Vždy som mal vo svojej nemocnici len tých najlepších a najtalentovanejších doktorov. Ale ty si bol pre mňa vždy ten najlepší. Počkaj, ty mi teraz lichotíš, alebo sa mi to len zdá? Pochvalu od riaditeľa by si si mal vážiť, ne? Ale to ja si vážim. Ale začínam si myslieť, že tá tvoja ponuka nie je nic moc. Dobre, prejdem k veci. Ponúkam ti toto kreslo. Na chirurgii máme lepšie, dokonca s bedrovou opierkou. Ja nežartujem. Ty mi ponúkaš miesto riaditeľa? Áno, aj celé svoje know-how. Svoj plat, dokonca aj parkovacie miesto. Jediné, čo odo mňa nedostaneš, je privilégium spávať s mojou ženou. Berieš? Čo? Ty chceš odísť? Prečo? Pretože sa na toto všetko už tu cítim. Unavený, vystresovaný. Chcem si užiť prachy a čas, čo mi ešte zostáva. Zároveň chcem nechať svoju nemocnicu v rukách niekoho, komu dôverujem. Berieš?